Ľudia, ktorí ťa najviac kritizujú, ti v kríze neprinesú ani pohár vody, ani SMS, ani ticho pri tebe. Poviem ti, prečo je kritika taká hlasná, prečo často neprichádza zo zájma a ako rozoznať, komu na tebe naozaj záleží. Predstav si, že padneš, nie symbolicky, naozaj, choroba, rozvod, vyhorenie a zrazu ticho. Tí, čo mali vždy názor, zmiznú a tí, čo ostanú, veľmi často nič nehovoria, len sú. Veda hovorí nepríjemnú vec. Kritika je lacná, dáva pocit morálnej prevahy bez rizika vzťahu. Výskumy sociálnej psychológie ukazujú, že ľudia, ktorí najmenej investujú, najviac hodnotia, lebo nemajú čo stratiť. Psychológia to vysvetľuje jednoducho. Skutočný záujem je zodpovednosť. A zodpovednosť bolí. Je ľahšie niekoho opravovať, ako pri ňom sedieť, keď mu je zle. Psychiatria dodáva, neustála kritika je často obranný mechanizmus. Mechanizmus je spôsob, ako si chrániť vlastnú krehkosť tým, že ju vidím u druhých. Stoici by povedali, pozoruj činy, nie slova. Epiktétos učil, že charakter sa ukáže v skúške, nie v rečiach. Kresťanstvo ide rovno na vec, po ovoci ich poznáte. Nie po komentároch, nie po radách, po tom, či ostanú, keď je zle. Buddhizmus by dodal, veľa kritiky vzniká z ega, ktoré sa chce cítiť vyššie a ego nemá súcit, má len názor. Scientológia tvrdí, že ľudia reagujú podľa svojich starých zranení. Kritici upozorňujú, ak niekto stále útočí, možno nebojuje s tebou, ale so svojím vnútorným filmom. Nie každá kritika je zlá, ale kritika bez prítomnosti je hluk. Prakticky sleduj, kto sa ozve, keď padáš, komu stojí za to zavolať, to nepríde s radou, ale s čajom a komu stačí byť ticho. Ty si vzváž a zvyšok neber osobne, lebo láska nekričí, láska zostáva.